Čaute, takže toto video sme natočili z toho dôvodu, že hrali sme všade, kde sa dalo, na všetkých podujatiach, na všetkých festivaloch, vo všetkých kluboch, aj na všetkých kontinentoch. Ani nikde nevedeli vysloviť naše meno. Ani Japonci? A? Len tu sa to bolo, no dobre. Tu sa dá strich. To je bola deprimujúce. Moja mama to vie. Skrývam kino tu. teraz to bolo moc odvetí. Nebola na pobucha. A preto sme išli do ulic a spravili sme malú anketu. Ja som držal nápis, čo rozprávaš, som sa cítil trapne jak idiot. Chceli by sme vás poprosiť, či by ste nám na kameru neprečítali náš názov. No, ale jak sa to vyslovuje? Dave? Randy Jan, nebo? Dave Branigan. Dávame Brani... Branigan. Potrebujeme, ako ho prečítate. Ja to ani neprečítam. Dave Branigan? Dave Branigan. Nie, poď. Dave Branigan. Poď. Ne? Dave Branigan. A z fleku na prvýšu V, a ty ho to, otočím, no? A ty ho prečítaš. Dobre. Dáš to? Hej. Dave Branigan. Koho? Prečítať názov našej kapely na kameru. Dave? Branigan. Čo? Dave? Branigan. Čakom na listu! Dobre. Toto je Eričko Chrobášik. Dave Branigan. Dave Branigan. Sorry, foreign students, yeah. So, that's right. Oh, come on. No. Just. Dave Branigan. A to je všetko, milí priatelia. Takže čaute. Hej, nevidno to, môžeme začať znova. Ha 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 ha.